Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha. To slovo bolo Boh. On bol Boh. Na počiatku. Bol tam, v raji, s Adamom a Evou. Bol s Noémom počas potopy. Bol s Abrahámom, keď bol vyvolený. Abraham, učiním ťa otcom mnohých národov. Bol tam, keď Mojžiš vyvádzal svoj ľud z Egypta. Ja budem s tebou. Počas boja o zasľúbenú zem bol vždy na našej strane. Jeruzalém, náš nový domov. Bol svetlom, žiariacim v temnotách. Potom prišiel na zem.